Bojarka je oslňujúca, krásna ako jar, zaujímavá počas sviatkov, v pracovných dňoch je pracovitá. Inšpiruje piesňou, štetcom a slovom, dejinami a jazykom. Kostolov zniejúcich zlaté strechy, veľkosť mesta dobrá. Alina Tretiak. Naše mesto Bojarka je pľúcami Kyjova, duchovným srdcom kyjovského kraja. Umelým nebom ukrajinských klasikov, umelcov, spisovateľov, energetickým centrom historikov, politikov, verejných líderov. Mesto svojich patriotov, mladých a dospelých. Krása nášho kraja, jeho jazera a lesy, plné odvekých stromov, mestské domy a kostoly. Nie sú tu iba historické, ale aj moderné budovy. Každý jeden deň obyvatelia Bojarky kultivujú a zdokonalujú mesto. Každý ako môže, aj ako chce. V práci, škole, doma, medzi príbuznými a priateľmi, v sociálnej a kultúrnej oblastiach činnosti. Naše mesto žije v obrázkoch umelcov, v lyrike a sochárstve, ľudových piesniach a tancoch, vo vyšitých ľudových oblečeniach, mesto, aké žiari láskou. Vrátime Bojarke rekreačný potenciál a naše mesto sa stane najlepším. Bojarka je mestom umelectva. Teraz sa nachádzame v reštaurácii Asia Style. Pozývame vás ochutnať jedla azijskej kuchyne. Bojarke kedysi žili Bohomozov Aleksandr, umelec, avantgardista, grafik. Manželský pár Grigoriev Viktor a Poliakova Kira, ukrajinskí umelci a ilustrátori. Ivanov Ivan, spisovateľ a umelec, historik, etnograf, archeológ. Kistekivský Georgi, vedec, verejný líder, jeden z tvorcov jadrovej zbrane. Hlava kancelárie a laboratórie jaderné zbrane v Amerike, poradca prezidenta Ameriky Davida Eisenhowera v národnej politike. Kovalenko Ivan, známy ukrajinský básnik 60-tník. Levický Modest, lekár, spisovateľ, publicista, pedagog, hudobný skladateľ, diplomat, známy verejný a politický líder. Lysenko Mikula, známy ukrajinský hudobný skladateľ, zakladateľ národnej klasickej hudby. Matuševská Víra, verejná líderka so vzdelaním lekárky. Mochor Jurij, zaslúžený ukrajinský umelec, laureát prémie Kasiana. Natson Semen, známy básnik, laureát prémie Puškina Ukrajinskej akadémie vedy. Samílenko Volodymyr, ukrajinský spisovateľ, diplomat, dramatik, tlmočník, publicista. Shalom Aleichem, klasik hebrejskej literatúry. V svojich písaniach Mliekar Tevje a Kabala na chate zobrazoval mesto Bojarka, jeho dejiny a štýl. Mesto v jeho písaní malo názov Bojberik.
Pri tvorbe kina pracovali umelec Jurij Horbačov, režisér Oleksandr Pitručný, video Phantom 3 Oleksandr Žirnov, Bojarské historické muzeum, hudobný skladateľ Timofína Hejčuk, basnička Alina Tretiak.